A teď se omlouvám úplně všech, že jsme se nedostali k té formě, k tomu, co si můžeme dovolit slíbit, jestli to nebude mít dopad na zdravotnictví. K tomu se dostaneme spolu a já se vás na to budu ptát. Budu zvědavá. Soběstačnost, vyšuje se nám inflace. To jsou ty problémy, které lidi já bych s vámi v tomto bodě souhlasila, ale je tu ta situace. Jestli pan prezident pojede na výlet nebo nepojede. Doufám, že si vzal foťák a zase uvidíme super fotky a že ho někdo tajně vyfotí, že tam tajně fotí, protože to je jediné, co pan prezident 3 roky dělá. To se nemyslím. S tím nedostáváme se k obsahu. Pojďme. A to mi řekněte na čem. Pracuje opravdu, maká opravdu, přijímá lidi, chodí mezi lidi, nedělá si prezidentskou téma kampaň pana prezidenta. Tak přátelé, musím říct, že Kateřina Konečná to tentokrát řekla opravdu ostře. Ale víte co? Já chápu, proč její slova rezonují mezi tolika lidmi. Ta poznámka o foťáku a fotkách je samozřejmě nadsázka. Je to politická ironie. Jenže každá dobrá ironie vzniká z toho, že míří na něco, co část veřejnosti skutečně vnímá. Mně totiž dlouhodobě připadá, že kolem Petra Pavla je mnohem víc marketingu než skutečných výsledků. Pořád vidíme perfektně připravené fotografie, videa, silná gesta, zahraniční cesty a krásně zpracované příspěvky na sociálních sítích. Jenže obyčejného člověka zajímá něco úplně jiného. Zajímá ho, jestli se lépe žije, jestli jsou levnější energie, jestli si mladá rodina může dovolit vlastní bydlení, jestli důchodci vyjdou s penězi, jestli české firmy obstojí v konkurenci. A právě proto chápu, proč Konečná použila tak ostrý výrok. Chtěla tím říct, že místo řešení skutečných problémů se podle ní příliš řeší image prezidenta. A víte, co mě na tom fascinuje? Když prezident jede na zahraniční cestu, několik dní se dopředu řeší každý detail. Jaký bude program, s kým se potká, jaké budou fotografie, jaké budou záběry. Ale když se lidé doma ptají na drahé bydlení, vysoké ceny nebo další problémy, tak mám někdy pocit, že to už takovou pozornost nedostává. To je podle mě úplně obráceně. Prezident samozřejmě reprezentuje stát. To k jeho funkci patří. Ale reprezentace sama o sobě nestačí. Občané chtějí vidět také výsledky a chtějí mít pocit, že nejvyšší představitelé země řeší hlavně jejich každodenní starosti. A ještě jedna věc. V politice musí umět každý přijmout i ostrou kritiku. Petr Pavel není výjimkou. Stejně jako ji museli snášet prezidenti před ním, musí ji snášet i on. To je prostě součást veřejného života. Mně osobně se zdá, že kolem prezidenta vznikla určitá aura, kdy je každá ostřejší kritika okamžitě označována za něco nepřijatelného. Jenže demokracie funguje přesně opačně. Prezident není nedotknutelný, má být pod veřejnou kontrolou, stejně jako premiér, ministři nebo poslanci. Proto si myslím, že Konečná otevřela téma, které část veřejnosti skutečně vnímá. Nejde o to, jestli se někomu líbí její humor, jde o otázku, jestli prezident věnuje dostatek pozornosti problémům lidí nebo jestli je kolem něj až příliš důrazu na mediální obraz. To je debata, která podle mě do demokracie patří. Napište mi do komentářů, jak to vidíte vy. Máte pocit, že prezident Petr Pavel přináší konkrétní výsledky, nebo podle vás převažuje spíš reprezentace a mediální obraz? A teď jako pozor píčo. Buďte sticha kurvy. Teď borec ze Slovenska. Premiér Robert Fico po tatičkovi Babišovi největší borec na celém světě. Či rátajú aj v roku 2040 s hodnotovým zakotvením Slovenska, alebo či to tak pôjde lárom fárom. Že čo bude, čo nebude. Ja som veľký zástanca toho, že Slovensko musí byť hodnotovo zakotvené a práve posolstvo, áno, ako to je v ústave, a že nemôžeme obchádzať preambulu ústavy a že musíme pravidelne robiť oslavy svätého Cyrila a Metoda. Musíme sa pravidelne vrácať 17. júla k deklarácii zvrchovanosti, musíme sa vrácať k Slovenskému národnému povstaniu. Asi sa zhodneme už všetci. Hoci sa to ťažko počúvalo, keď som to hovoril pred niekoľkými mesiacmi, že sa nám úplne rozpadol svetový poriadok a neexistujú žiadne pravidlá.
Jediné pravidlo je sila, vojenská sila. Ak máte vojenskú silu, tak si riešite svoje veci. V takejto ťažkej situácii sa krajinám malým, ako je Slovensko, ktoré nemá vojenskú silu, veľmi ťažko pohybuje. Preto musíme byť veľmi pragmatickí, musíme byť veľmi racionálni. Preto je taký dôraz skladený na politiku na všetky 4 svetové strany. A najmä preto, vraciam sa k slovu dialog, ktorý som použil na úvod, musíme byť krajina, ktorá je absolútnym podporovateľom dialogu. Som posledný premiér, pán redaktor, ktorý má priamy vzťah na prezidenta Putina aj na prezidenta Zelenského, lebo si myslím, že musíme s jedným aj druhým viesť normálny dialog. Zapamätajte si paradox. Tie krajiny, ktoré najviac podporujú Ukrajinu vojensky vo vojne proti Rusku, budú tie, ktoré budú najviac brániť, pokiaľ ide o vstup do Európskej únie, lebo sa budú obávať vplyvu Ukrajiny na rozpočet Európskej únie. Je tam veľké množstvo poľnohospodárskych prebytkov. Áno, aj to je druhá stránka vstupu Ukrajiny do Európskej únie. Preto všetko má čas a Ukrajina musí byť trpezlivá, musí byť veľmi, veľmi trpezlivá. Slovenská republika si zachováva, ja verím, že zdravý rozum. My sme napríklad nepodporili a nezúčastňujeme sa na pôžičke 90 miliárd, ktorú Ukrajina dostáva od Európskej únie. Je zvláštne, že táto pôžička je prioritne určená na vojenské potreby Ukrajiny. Napríklad teraz sa uvoľňuje obrovský balík na drony. A počúvam na druhej strane, že Ukrajina chce vyrábať zbrania a predávať ich potom naspäť krajinám západnej Európy. To už sme naozaj mešuge, akože dáme niekomu 90 miliárd na výrobu zbraní, na podporu, na všetko možné. Oni budú z toho vyrábať zbrania a potom to budú predávať naspäť do Európskej únie. Slovensko s týmto nič nemá spoločné. A musím dodať aj to, že odmietam akúkoľvek ďalšiu pôžičku na úrovni Severoatlantickej aliancie. My sme mali veľmi ostrú výmenu názorov na samite Európskej únie, kde sa ukázalo, že je iba pár premiérov, ktorí sú za dialog s Ruskou federáciou. Ja tvrdím, že musíme viesť dialog aj s Ruskou federáciou. A my, ako slovenská vláda, ho aj vedieme, veď ideme napríklad do zasadnutia medzivládnej komisie pre hospodárskú spoluprácu. Urobili sme veľa konkrétnych a praktických krokov. Ale väčšina premiérov je bohužiaľ za pokračovanie vojny. Keď som povedal premiérom v Európskej únii, že musím žiadať o dôveru, lebo máme 61% dlh, tak sa mi smiali. Čo blázniš, hovoria. Však my máme 100% dlh. Ďalší hovorí, čo blázniš. My máme 80% dlh. A v tej tabuľke je evidentné, a prosím, to číslo je strašne dôležité, médiá ho nechceli dávať, naozaj sa tomu bránili. My máme na Slovensku o 27% nižší dlh, ako je priemerný dlh eurozóny, a asi o 21 alebo 22% nižší dlh, ako je priemer všetkých členských štátov Európskej únie. My sme v strede tabuľky, my máme solidný dlh. Vyšší dlh, ako má Slovensko, majú Francúzi, majú Nemci, majú Rakúšania. Dokonca už budú mať aj Poliaci a ďalší a ďalší. Veď oni dobre vedia, že tu nie je žiadna čierna ani spálená zem. Robíme teraz opatrenia a kroky. Ja spomeniem len navážanie paliva do 4. bloku atomovej elektrárne. To je obrovský úspech. My sme svetová veľmoc v jadre, sme svetová špička. My sa musíme jednoducho z toho absolútne tešiť. Ja spomeniem hliníkáren Žiari nad Hronom, o ktorej som hovoril. Robili sme teraz hodnotenie letiska Bratislave, ktoré dosahuje fantastické výsledky. Viete, pán redaktor, ja som použijem taký výraz, za pestva, huncúctva, čirkašstva v politike. Ja som za. Nech sa huncúctva robia v politike. Ale nemôžem ticho sedieť a počúvať, keď napríklad vystúpi predstaviteľ KDH a povie, že no vláda, mali by ste rýchlo kúpiť tých 17% akcií slovenských elektrární, ktoré pravdepodobne budú k dispozícii. Ja som mal takto vytreštené oči, ako keby ste ma priškripli do pántov, pretože sa pozerám na to, kto to hovorí KDH. Veď KDH v roku 2005 bolo súčasťou vlády, ktorá privatizovala slovenské elektrárne, že nemajú hanbu. Viete, tí, čo to sprivatizovali, nám teraz hovoria, že kúpte. A išli ďalej, počúvajte. Ďalšie vyhlásenie od KDH. Mali by ste rýchlo ten zdroj nový atomový, ktorý chcete stavať v Jaslovských Bohniciach, stavať, nesmiete otáľať. Na nich pozerám. A kto rokoval o vstupe do Európskej únie? Kto bol hlavný vyjednávač? Jan Figel, KDH. Čo Jan Figel vyrokoval? Zatvorenie 2 zdravých, zmodernizovaných blokov atomovej elektrárne v Jaslovských Bohniciach. Čiže ja som za hry, som za súťaž, myšlienok. Som aj za tieto, ako ja hovorím, že čirkašstva, pestva, alebo nazvime ich akokoľvek, ale nemám rád politikov, ktorí zabúdajú na to, že sa niekedy niečo dialo a my tomu hovoríme, že zabudol vol, že telaťom bol. Prepáčte za tento výraz, ale rád používam slovenský.